Dobrý deň, vás vítam. Ja som teraz v totálnych rozpakoch. Ja teraz rozmýšľam vlastne, že tá prezentácia je asi zbytočná, pretože vás teraz bude určite lákať, koľko mám tých manželiek, čo sú tie všetko moje deti a ja sa budem snažiť pri tých slajdoch trošku to možno aj vysvetliť, lebo tie legendy kolujú a rád by som pri tejto príležitosti bol naozaj pravdivý, úprimný. A tí, čo budete chcieť vedieť možno viacej, tak sa potom pri tej káve stretneme, lebo o manželkách hovoriť úplne tu nebudem. Moja prednáška a ten krátky vstup by mal byť hlavne o sile zážitku. Ja som bol dlhé roky učiteľom a ešte snad stále som a začal som veriť tomu, že človek sa nemení rozprávaním alebo čítaním letákov, ale to, čo je dôležité, je silný, hlboký vnútorný zážitok, ktorý má nás potenciál zmeniť. A ja by som vám to rád ukázal cez svoj osobný príbeh a cez príbeh Živice, lebo ja a Živica sme veľmi spätí. Dokonca niekedy ma predstavujú ako pána Živicu, inakšie sa volám Juraj Hybš. Na túto fotku som čakal asi 5 dní a veľké poďakovanie patrí kolegom, ktorí to vyhrabali v nejakej databáze. Pretože som chcel ukázať, ako som vyzeral pred 20 rokmi. To bola tá ďalšia, ďakujem Ivan, že som tak predstavil, že som ten starší človek už. Takto pred 20 rokmi som chcel zmeniť minimálne pol sveta, a keď už nie pol sveta, tak som minimálne chcel zastaviť dostavbu jadrovej elektrárne Mochovce. Nechal som sa pri tej príležitosti škrtiť a intenzívne som praktikoval Gandhiho nenásilie. Keď sa na tú fotku dobre pozrete, tak ono mi nič iné ani neostávalo. Ja kostlivec, trošku už mám teraz to brúško a vzadu ten chlap obor. Aby ste ma ale zle nerozumeli, za tieto veci, ktoré som robil, sa nehanbím, dokonca som na to trošku hrdý a doteraz si vážim ľudí, ktorí sa dokážu takto občiansky angažovať. Na druhej strane si myslím, že tá skutočná hlboká zmena sa deje možno inakšie a myslím si, že ťažšie. Ja som dostal otázku od mediálneho partnera tohto podujatia, aby som povedal, prečo to, čo robím, prečo to má nejaký zmysel a prečo nie som ľahostajný k veciam, ktoré sa dejú okolo nás. A moja odpoveď bola, že podľa mňa je dôležité, aby sme neboli ľahostajní k tomu, čo sa deje v nás. A tu úplne zámerne žiadny obrázok z toho dôvodu, že som nevedel, čo tam mám dať. Keby som tam dal seba, to by bolo fakt trapné a nie som zrovna vyznávačom nejakých mysticko-ezoterických obrázkov. Zároveň si nesmierne vážim slobodu a z tohto dôvodu ponechávam plne na vás, akú ilustračnú fotografiu si tam domyslíte. Tu som býval, a ja už aj neviem kedy, ako som taký starý, ale bolo to niekedy dávno. Tu som vyrastal, mal som to rád, je to v Petržalke. A hovorím vám to preto, pretože si myslím, že ak mám hovoriť o sile zážitku, je poctivé, aby som to hovoril cez niektoré svoje osobné veci. A nerobím to teraz kvôli tomu, aby som sa tu prezentoval a robil som nejaký exhibicionizmus, pretože aj moja mama ma upozornila, dokonca dnes ráno, že Juraj, ty nikomu nehovor, ako žiješ. Pretože ona to potom musí vysvetľovať svojim kolegyniam a ja som vedel, že ona tu nebude, tak som si dovolil toto povedať. To sú tie rôzne pohľady, ako ľudia vnímajú, že Ivana som inšpirovala, moja mama šťastie z toho zúfala. No a to zúfalstvo tvojej mamy začínalo tu. Tu som sa ocitol pred 9 rokmi na Lázoch v Zaježovej a naučil som sa tu za niekoľko mesiacov viacej o sebe
ako za celý doterajší život v paneláku v Petržálke. Ja mám takú malú kontrolu, že či je to niekto zo Zaježovej. To som veľmi rád, lebo oni by sa mi strašne smiali, že to viem proste teraz rozprávať o tých zážitkoch a viem si predstaviť minimálne susedu Cútovú, ktorá býva vyššie, tá by sa tak pozerala, že čo ten rozpráva o nejakých silných existenciálnych zážitkoch na Lazoch, len pani Cútová, vy ste stará skúsená laznička, ja som ten chalan z 8. poschodia v Petržalke. Pár osobných vecí, čo som tam zažil a prečo ma to tak vnútorne zmenilo. Žil som v tomto domčeku spolu s rodinou, jednou zo svojich manželiek, so slamenou strechou a predtým som v Bratislave učil environmentálnu výchovu na strednej škole. Ja som veľmi rád hovoril o téme, o spotrebe vody, ako treba ochraňovať a šetriť a tak ďalej. A bolo to veľmi príjemné. A potom prísť domov na to 8. poschodie a dať si tú sprchu a mať pocit, že zachraňujem planetu, lebo dám si vaňu. A keď sa na to dobre pozriete, tak tu je taký dvor a tam som sa naučil, koľko naozaj potrebujete k tomu, aby ste sa umyli. A umyjete sa tam aj v decembri, vonku. A zistil som, že k tomu umytiu potrebujem len niekoľko litrov vody. A to, čo je dôležité, že nesmrdel som. Mama síce neverí, ale fakt som chodil aj na tie rokovania s tými manažérmi a so štátnym tajomníkom tak, že tí ľudia sa neodvracali, aspoň teda tomu pevne dúfam. Na základe tejto skúsenosti som zistil, ako treba učiť. A ja vám za chvíľku ukážem, ako som potom naučil skutočne stredoškolákov, čo znamená byť šetrný k tej vode. To, čo som hovoril o tom, ako začal som si cez vlastný zážitok vážiť vodu, to isté sa týka tepla. A teraz, čo poviem, keďže nikto zo Zaježovej není, tak to môžem povedať, že bude to hanba, ale keď poviem tú pravdu, tak pravda vraj oslobodzuje. Takže vám to poviem. Ja keď som tam prvýkrát pred 9 rokmi prišiel, tak samozrejme sa tam kúri len drevom na tých Lazoch. Ja som bol zvyknutý na to ústredné kúrenie do svojich 27 rokov a objednal som si drevo. A prišiel lesník a doniesol mi vetriesku a z toho mi začal gúľať dole také tie polmetrové klády. A to už aj mne, absolventovi filozofickej fakulty, bolo jasné, že tak toto do pece nedám. A v tej chvíli som prvýkrát v živote začal riešiť vlastne, ako sa pripravuje drevo na zimu. Začal som to píliť, ukladať a každé to polienko mi prešlo rukami. Keď som tamto polienko potom počas zimy dával do pece, tak som naozaj mal k nemu ten citový vzťah. A vtedy som pochopil tú hodnotu tepla a čo všetko je za tým. Žiadny leták, žiadne čítanie mi doteraz takú tú skúsenosť nedalo. To, čo ma vidíte, aby som teda bol pravdivý, tak táto fotka je z tohto roku. Keby ste ma videli pred 9 rokmi, tak tam vidíte ma celku strhaného a zúfalého. To sú tie moje deti. Ja nechcem, aby ste mali teraz dojem, že ak má nastať nejaká hlboká vnútorná zmena, že tie zážitky, ktoré prichádzajú, musia byť negatívne. Aj keď si myslím, že negatívne zážitky majú v sebe obrovský potenciál a ich darom je to, že nás prebudzajú zo sna. Ale sú aj zážitky, ktoré sú vysoko pozitívne a majú rovnaký transformačný potenciál. A rád by som vám povedal o tomto maličkom chlapčekovi. To sú moje 3 deti. To sú samé o sebe 3 existenciálne zážitky, ale povedal by som vám len o Jorim, ktorý sa narodil pred 5 mesiacmi a narodil sa nám doma. Úplne zámerne, vedome sme absolvovali pôrod doma a tam som sa naučil jednu silnú vec a ja mu za to veľmi pekne ďakujem. Naučil som sa, čo je to byť v prítomnom okamihu. Naučil som sa, čo je to byť tu a teraz. Bol to pre mňa jeden z najsilnejších zážitkov, ktoré som zažil, keď som toho syna naozaj proste
pomáhal rodiť a bol na mojich rukách. Takže sú aj zážitky, ktoré sú vysoko pozitívne a môžu vás veľmi silno zmeniť. Ja by som vám teraz veľmi v krátkosti chcel ukázať, ako tieto veci potom pretavíme do programov a výučby na Živici. Toto je vzdelávacie centrum Zaježová, ktoré prevádzkuje Živica. A keď tam príjete, vám vždy na úvod pre všetkých tých našich hostí, žiakov, učiteľov, vždy také tie úvodné prednášky o tom, ako sa majú v tomto centre správať, a jedna z nich je presne o tej vode. Aby s tou vodou ste tam šetrili, pretože tá voda tam je veľmi vzácna. A prišli mi tam pred 2 rokmi gymnazisti z bratislavskej školy, ktorý som to tak veľmi zapálene vysvetľoval, pretože naozaj to tak cítim, že tá voda tam je naozaj vzácna. A oni hodili taký ten pohľad, ktorý možno tí, čo určite poznáte, že vráca do hrobu. A bolo mi jasné, že ich obťažujem. A ako som spomínal, pre mňa tá sloboda je veľmi dôležitá, tak som proste obťažovať ich prestal. A čo sa samozrejme stalo? Prvých 6 študentov sa veľmi výdatne a kvalitne osprchovalo a zvyšným 20 ostali oči pre pláč a sprcha bez vody. Čo sa ale stalo, a to bol pre mňa fascinujúci zážitok, na druhý deň si tí ľudia sami zvolili časomeračov, ktorí stáli pri ženskej aj mužskej sprche a každý mal 5 minút na to, aby sa osprchoval. A stal sa zázrak. Voda vyšla každému, všetci voňali a boli šťastní. Toto nie je reklama na Kofolu, ale na žiakov Zaježovskej školy. Ja mám také malé upozornenie. Nie sú to všetko moje deti. Okrem tých 3, ktorí ste videli, tak mám tam ešte síce synovca niekde, ale tam to ako končí. Zvyšné deti sú susedové a tak ďalej. Rád by som vám veľmi krátko povedal o Zaježovskej škole, kde je zriaďovateľom Živica a o tom, ako v tej škole fungujeme. Je to jedna asi z mála, alebo možno posledných škôl na Slovensku, kde sa kúri v piecke, ktorú vzadu vidíte, a kde sa ešte stále kúri drevom. A to, čo pre mňa je tam na tom silné a ako dokáže ten zážitok meniť aj vzťah rodičov k škole, je to, že ak sme tú školu chceli otvoriť, rodičia sa na to museli veľmi intenzívne podieľať. A rodičia sa tam rozdelili úlohy, ktoré robia dobrovoľne a bezplatne od ekonómky, školníka, kuriča, pomocníkov, učiteľa. Kde je tá kamera? Tamto mi tu je? Nie je tu pán minister Čaplovič. Ja by som len týmto musel zo srdca a úprimne zaželať, aby dosiahol silný existenciálny zážitok, ktorý mu otvorí tú myseľ a pochopí, že tie súkromné školy nie sú také zlé. Ďakujem. Toto je jedno z mojich detí, Viktória. A takto vyzerá posledný školský deň v Zaježovskej škole. Dobre dostanú vysvedčenia, potom po obede je príprava na zimu. A prečo to robíme? Ja som presvedčený o tom, že deti si cez takýto zážitok dokážu naozaj potom vážiť to teplo a ja nemusím vyplňať pracovné listy a robiť s nimi cvičenia o tom, aké sú tie prírodné zdroje vzácne. Aby som trošku odboral tie rôzne mýty a imidž, ktorý niekedy tá Zaježová má, tie deti z toho nehýkajú nadšením. A oni to v celku veľmi s odporom robia, ale ja som slúbil Viktorke, že ja to poviem, ja vás musím pochváliť, že na to celé po obede to drevo s tými svojimi spolužiakmi naozaj nosila, aj keby určite radšej počúvala MP3. Tuto je projekt Sokratov inštitút, ktorý Ivan spomínal. Myslím, že aj 2 študentov tu zo Sokratov inštitútu máme. A je to štúdium, ktoré je pre nadaných vysokoškolských študentov. A my, keď sme to koncipovali, ja som nechcel, aby sme robili vysokoškolské štúdium, kde sa proste čítajú knihy a o tom sa diskutuje.
Ja som 5 rokov študoval filozofiu, bolo to úžasné, ale treba robiť aj niečo iné. A toto je fotografia z minulého víkendu. Takto vyzerá skutočná výučba podľa mňa v téme poľnohospodárstva. Aby si proste tí ľudia to chytili, zažili a potom o tom môžu diskutovať. Rovnako program Zelená škola, ktorý možno mnohí poznáte, robí to isté. Ja odmietam žiakov učiť poučky o trvalo udržateľnom rozvoji, čo mimochodom je úplná kravina, neverte tomu. Zelená škola učí deti tomu, aby dokázali niečo vo svojej škole a komunite zmeniť svojou vlastnou hlavou, rukami a srdcom. A ukazuje sa, že je to mnohokrát ťažšie, ako sa učiť tie poučky. A tu sa dostávame k záveru. Živica vykúpila 6 hektárov pozemku na Zajžovej a tu vidíte taký maličký domček. Je to meditačné ústranie, ktoré ja považujem za jednu silnú vec, je naozaj tá skutočná zmena a pochopenie toho, ako tá zmena prichádza a byť jej otvorený, môže nastať práve tým, že ste sami so sebou a v tichu. A môžem vám zaručiť, že je to mnohokrát ťažšie, ako nechať sa škrtiť. Ďakujem.